Čaute, takže čaute, to je Sámko. David, prestaň, už je veľa. A dneska tu máme ďalšie video. Tu máme ďalšie videos, kde proste budeme hrať Minecraft. Asi. To je klasika, však proste Minecraft, to asi každý vie, že ja som vtedy ľudia začínal v Minecrafte. Sice tam nemám žiadne video o tom, ale ešte pred 2 rokmi som, teda ne pred 2 rokmi, ale od 2024 až 2023 som hral Minecraft a ako docela ma to stále ešte baví, takže čak prečo ne, aj keď to je proste to dobrá hra napríklad. Asi preto to hrajem. A zase to je také, že dakedy proste sa to ani nedá. Dakedy sa to ani nedá hrať proste. Zatiaľ si to užívam, chlapci. Dievčatá. Never mind what haters say, ignore them till they fade away. Amazing they are great, but after all the game I gave away. Dneska mám strašnú dobrú nálobu. Still be wasting days away now had I never saved the day. Consider them my protege. How much I think they should pay? Instead of being gracious, they violate in a major way. I never been a hater, still I love them in a crazy way. Some say they. Ja neviem proste nájsť dačo, chcem nájsť normálne hento. Ja im stále rovno proste. Nech mám za kúku ani jedlo, už nebudem mať. Čo, ja neviem ani zabiť krávu, chápete? To je ťažké kokos. A keby dačo, tak sekera je podľa mňa silnejšia ako meč. Ako? Podľa mňa. Neviem, jak je podľa vás, ale pre mňa je lepšia sekera na zabíjanie mobov. Opposite of moderate, immaculately polished with the spirit of a hustler and the swagger of a prosím. Allergic to the counterfeit. Aspoň nech nájdem kokos vesnicu, sa nedá. Lebo potom sme v prdeli, viete. I got love for the game, but hey, I'm not in love with all of it. Could do without the fame, and rappers nowadays are comedy. The hooting and the hollering, back and forth with the arguing. Where you from, who you know, what you making, what kind of car you in. Seems as though you lost sight of what's important when depositing them checks into your bank account and you up out of poverty. Your values is in disarray, prioritizing horribly. Unhappy with the riches cause you piss poor morally. Ignoring all prior advice and forewarning, and we mighty full of ourselves all of a sudden, aren't we? Everybody watching what I do. Come walk in my shoes and see the way I'm living if you really want to. Got my mind on my money. Going away. So keep on getting your paper and keep on climbing. Look in the mirror and keep on shining. Till the game ends, till the clock stops, we gon' post up on the A seka sa to jak kokos, ty kokos. Strašné to je. You steady chasing that big bar, just live your life. Ain't got no time for no enjoy, just live your life. Ko až DJ Portal, chlapci. Just live your life. Cause I'm a big buck chaser, just living my life. My life. My life. My life.
Čo tam je? Sráčka, Sharpness 2, meč a Sharpness 1 sekera. To je dobré. I'm done. 2 portály, to si berem. I got myself here. Get myself out. Škoda, že žiadne jedlo tam nebolo. No to z tých džúsov asi pozereš. Džúsikov asi. Furt je to v obchode. Spoľahlivý a rýchly domáci internet a Orange Zase TV tá si reklama. obľúbi každý. Získajte ich aj vy a Poďme, ideme. Ne, nevypnem. To je notebook. Ne, No tak ale dneska mi to dáš. nedám. Teraz chceš dobre notebook aj telefón. A ideš spať, lebo zajtra volám tam. A ideš do prdela ti hovorím. Tak si vyber, buď alebo. Nemôžeš byť do rána hore. Zajtra ideš do školy. Buď alebo si... To čo robíš? Počkam, musím dať hlas. Sorry za to. Si? Ľudia, sorry, ale... Za chvíľku budeme končiť, aj tak. Kurva, ja sa tam nedostanem, chápete? Konečne normálny svet, ne? Stále nie. Bože. Bože Mária. Ty kokos. What the fuck? Proste random, proste hudba, to čo je proste? Že? No, konečne! Normálny svet. Kokos. Konečne som to našiel, more. Konečne normálny svet. Kde sú tie hnusné zvery? Kámo, nemám ani postel, proste, chápeš? Tu sú. Prosím, prasa, ja potrebujem. To mi aspoň dá čo dá. Zabij! No, ešte. Šetravz. No, zasaratí zombici vyjbaní. Prespím. Budem musieť takto si dať bloky. Kokos! Dáš mi hodinu z tej sajta. Budeš spať. To mi tam zajtra zase pani a nech to niekde umiestnia. Lebo ja si poviem, že sa s tebou tu nedá vyhrať.
Som to na chvíľku musel stopnúť, lebo som sa išiel asi nájsť. Teda nenájsť, som sa išiel napiť. Čo? Ináč ľudia, ak sa máte, ja som vám výborne fakt. Aj bože, kedy už bude ráno. No, asi som mŕtvý. Ach jaj, bože! Jaj. A to môžem fakt srať už, ty kokos. Škoda. No nič, ja to tu ukončím. A vidíme sa u ďalšieho videa zajtra. Tak čaute.